100 metrov a iba zázrakom netrafilo žiadne iné auto. Dokonca bez väčších problémov zvládlo aj zákrutu a napokon zaparkovalo v Kríkoch. Šokovaný majiteľ auta si pritom iba na chvíľu odbehol do novinového stánku. Je to nepochopiteľné, no auto bez šoféra prešlo desiatky metrov, dokonca vybralo aj niekoľko zákrut. No boha. Nezabrzdil som ho. Ja ako som pristával, tak som vyhodil rýchlosť, teraz si spomínam. Auto prešlo asi takých 200 metrov a cez dve zákruty. Dôchodca sa iba na chvíľu zastavil u priateľky v novinovom stánku. Keď vyšiel von, auta nikde nebolo. Okolo idúci vodiči nechceli veriť vlastným očiam, keď im cez hlavnú cestu prebehlo auto a chýbal v ňom vodič. Som iba zahľadol proste, že tam nikto v tom aute není. Pozrel som, či tam nie je také dieťa. No a pokiaľ tam nebolo, snažil sa také auto zabrzdiť, no lenže dvere neboli otvorené. Hoci to vyzerá neuveriteľne, auto prešlo dokonca aj touto prudkou zákrutou a poškodilo pritom iba jedno zaparkované vozidlo. Potom skončilo v Kríkoch. Ale iba kúsok. To iba tunak je šuchnuté. Toto ani sklo není rozbité. Za takú zákrutu vybralo sa. Šťastím bolo, že rútiace sa auto nezachytilo žiadneho chodca a nespôsobilo nikomu zranenie. Nad tým, akú kurióznu jazdu má na svedomí zabudnutá brzda, krútili hlavami aj muži, ktorí auto z Kríkov vyťahovali. Neviem. Neviem, Peťo. S takým som sa určite stretol. Ten zásah bol veľmi náročný, lebo mohlo dojsť k prevráteniu auta. Mierne, tam je mierne. To človek by ani nepovedal, že to pôjde. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková. Doživotie za